Najhoršia vec na točení videí doma je upratovanie. Chcel by som natáčať videá každý deň, kvôli tomu, že proste veľakrát nenatočím video, aký poviem, je kvôli tomu, že si myslím proste, že to nebude dosť dobre natočené na telefón, pretože ja väčšinou foťák využívam na úplne iné veci a keď točím na foťák, tak proste mi to bude strašne komplikované to stále prehadzovať a ja si hrozne rád komplikujem život. Takže budem to robiť proste na telefón, robím to jednoducho. Tak hádam, to bude nejakým spôsobom užitočné a dnes bude natáčací deň. Poďme na to. Toto bude môj statív. Díky, Lavisporno. Takže aký je plán na dnes? Dnes ideme z VLM Production robiť na jednom videu. Natočím vlastne ako vlastne tie... Dnes je pondelok a pondelky robíme niečo, nejaké kreatívne veci, čo sa týka rozvoju firmy, nejaké marketingové aktivity. Ešte predtým dokončiť videjko pre Live is Porno. Hej. How is this? Lukino. Takže v podstate sme sa rozhodli, že vlastne tú kameru a tie svetlá využijeme na to, aby sme si robili nejaké fotky na Instagram a vyskúšame si nejaké techniky. Budeš celom YouTube videu v pyžame zadej, vieš o tom? Ja som to myslela, že kam budem. Takže chystáme a pripravujeme. Tam tadadán! Už není pyžamko. Momentálne som dal na to tablet a ideme skúsiť, čo to dá. Fotograf. Ešte bol super? Poďte. Poďte. Mhm. No, vidíš, to je toto. Experimenty. 3, 4, poďte. Chorý. Čo robíte v pondelok vy, ľudia? Takže vlastne hráme sa s dlhou expozíciou. 5, 6. To mohlo byť dobré. Dnes taký testovací deň. Celo. Vieš, že je tu veľa svetiel. Takže momentálne sa hráme s dlhou expozíciou. Lebo čo je lepšie robiť pondelok ako sa fotiť, že? Ospravedlňujem sa, že to je na telefón, ale môžete vidieť, že sa proste fotí na foťak. A radšej natočiť, ako nemať. 3, 2, 1, toč. Môžete taká dvojitá expozícia. Light upon! Pofotili sme čosi, teraz sme sa najedli a ideme teraz nejakých 9 km od Prahy pod nejaký most a ideme tam urobiť nejaké fotky s oceľovou vlnou. Musíš milovať pondelky. Pondelky vôbec nie sú zlé. Áno. Urobím ti pekný fotku. Určite. Tak. Odkedy som v Prahe, tak vôbec nemám potrebu šoferovať. Čak? Kde si odkoľ? Do telefónu. Takže si teba tak povedal, do Prahe. Keď som v Prahe, vôbec nemám potrebu šoferovať. V telefónu. Vôbec nevidíte asi, čo sa tu deje, ale vyzerá to dobre. Takže sme momentálne pri Radočínskom moste, nejaký Radočín Bridge. A ideme sa tu pohrať so svetlom a so celou vlnou, tak uvidíme, ako to dopadne. Yes. Chodí ideálne prežívať to znovu. Že ono to v podstate je o tom, že fakt skúšať, testovať
a hrať sa s tou fotografiou a uvidíte. Toto je absolútna improvizácia a tiež nevieme, že ako to vypáli. Skúšame fotiť. Ne, si šťastná? Hej, akože super. Pôvodne sme si mysleli, že tu budeme pol hodinu a už máš červený a už tu, nos a mrzneme. Už tu mrzneme nejakú tú hodinu. Neviem ani, ako dlho sme tu. Podarilo sa! Frajerina. Yes. Ty vole, komu mi podarilo sa, dívaj na toho mastiča. Točič! Točič roka! Vidíš to takto, dáš to kvázi dovnútra. No a dobre, si to proste chytíš takto. Dobre, zapalovač. Zapalíš, hážeš na zem a začneš točiť. A nevypadne to teraz. Takže už sme tu asi 2 hodiny a snažíme sa fakt rotovať s tým a prísť na ten spôsob, ako by to bolo najlepšie. Už sme mali asi 20 alebo 30 pokusov a nafotili sme seba, nafotili sme auto. Teraz ideme skúsiť nafotiť Redku a na Instagram nejaké fotečky a to je fantázia. Je strašne dobré, jak to lieta, keď s tým rotujete, tak je to fakt top. Takže ideme dať teraz posledný pokus. A ideme domov. To bol fantastický deň, teraz sme prišli. Strašne veľa fotiek sme poskúšali. A ten deň sa vyvinul úplne inak, ako sme čakali. A preto ma ten život tak strašne moc baví, lebo v podstate celý deň môžem tvoriť a robiť to, čo ma naozaj baví. Takže ak ťa toto videjko bavilo, budem hrozne rád, tak mi dáš like, koment alebo zazdieľaš, to by bolo úplne že najviac. Môžeš ma sledovať na Instagrame a vidíme sa pri ďalšom videjku.